to tak čo hovorí na tú šatňu? Takže pomalu tady to. Teraz si nepoviem to, čo pre. Škoda, to som ťa mal vystihnúť, keď si vychádzal z toho hajzla. Bože, ma zaujímavé. Že to si dneska sa budeš točiť aj na zemi? Uvidíš, no veď budem točiť. Texty mám správne, ale v hlavě nemám nic. Moc nevidím.
Chodí to? Ja už som nazvučený, výborné. Bojíš sa tých gombíkov? Mám to na jedničke a už je to dostatočne hlasno. Chocolate will be better.